učiteľky, vedúce, milí rodičia, vítam vás v Osmiankovej literárnej záhrade, do ktorej ste dúfam dnes vošli počas tohto prázdninového dňa s radosťou a s očakávaním, čo asi budeme dnes robiť, takže čaká vás záhradnícka práca. Ja sa volám Mirka Miznárová a som dnes z novej organizácie Osmianko, ktorá už 20 rokov organizuje celoslovenský čitateľský projekt. 20 rokov s hlavnými hrdinmi Osmiankom a jubilejným kamarátkom Osmiančom chodíme za deťmi po celom Slovensku, krížom, krážom, od východu na západ, od severu na juh. A už sme pri strome Fantasmagorika knihoploda, ktorý ukrýva 8 rozprávkových postavičiek. Deti sa pozrú do 8 otvorov a uvidíme, či uhádnu, kto je ukrytý v tomto krásnom butľavom strome. Teraz sme pri strome, ktoré sa volá šifrovník a musíme v ňom nájsť šifru na odkliatie princeznej. Pretože Osmianko sa vybral do sveta oslobodiť princeznu a musí prekonať 8 prekážok. Pokaždé, keď jednu z prekážok prekoná, získa jednu indíciu. Tak skúste, deti, nájsť kľúč k tomu, ako vyslobodiť princeznu. A ocitli sme sa pri močiari porekadlovníku. Je to jediná prekážka v záhrade a musíme v nej poskladať cestičku. A tú cestičku cez močiar získame tak, že budeme vedieť pospájať porekadlá. Tak kamaráti moji, s chuťou do toho. Deti skladajú plôtik Miroslava Válka. Skúste si to hovoriť, tú básničku. Či je deň, či mesiac svieti, ani z hniezda nevyletí. Kúpila si nové šaty. Čo by tam mohlo pokračovať? Tuto vzniklo z hraboviska, sa pohrabali chlapci a dievčatá a celú mozaiku slov vytvorili.